Logos 2012 výstava gastronómie, obchodu a služieb. Pod týmto názvom sa konalo na Cirkevnej strednej odbornej škole svätého Jozafáta v Trebišove zaujímavé podujatie, zamerané najmä na zážitkovú formu výučby a prezentáciu pracovných činností a zručností študentov. Cieľom podujatia bolo poukázať na moderný spôsob výučby odborných predmetov, marketing, ekonomika, manažment, technika obchodu na strednej škole. Zámerom organizátorov podujatia bolo tiež zlepšiť poznatky a skúsenosti študentov pri komunikácii so zákazníkmi a pri uspokojovaní ich potrieb, čo v konečnom dôsledku zlepšuje šance absolventov školy na získanie dobrého zamestnania a uplatnenie na trhu práce. V rámci podujatia mentori jednotlivých skupín poskytli študentom cenné poznatky pre úspešné fungovanie marketingových zásad a zároveň nechali študentom priestor na realizáciu vlastných nápadov a riešení. Na výstave Logos 2012 prebiehala aj súťaž medzi jednotlivými triedami o najlepšiu prezentáciu odboru. Do súťaže sa zapojilo 9 tímov, ktoré si konkurovali najmä kulinárskymi špecialitami, ako napríklad kotlíkový guláš, grillované a flambované špeciality, palacinky, pizza, skvelé jednohúbky, sushi, ľahké ovocné a zeleninové šaláty a rôzne druhy osviežujúcich miešaných nápojov. Niektoré tímy okrem spomínaných chuťoviek ponúkli aj služby v rámci svojho odboru. Išlo najmä o relaxačné a voľné služby, kontrola a oprava automobilov, jazda v športovom špeciáli, detské animatorské činnosti a mnohé ďalšie. Študenti boli motivovaní k zodpovednému prístupu a skvelým výkonom, najmä hodnotnými cenami, ktoré venovali do súťaže štedrí sponzori. Veľký boj bol najmä o prvé miesto, a teda celodenný pobyt v akvaparku v Poprade pre všetkých členov tímu. Hodnotiaca komisia kládla dôraz na rozsah a aktivitu prevedených aktivít počas podujatia, kreatívnosť a estetiku, správne vyjadrovanie a komunikatívnosť študentov. Sme radi, že podujatie prilákalo mnohých návštevníkov, ktorí prechádzali okolo školy, a zlákalo ich jednak pozvanie šarmantných členov organizačného tímu a samozrejme vôňa pripravovaných a hotových jedál. Teší nás, že prostredníctvom realizovaného podujatia sme vzbudili veľký záujem učiteľov odborných predmetov vytvoriť priestor pre zážitkové vyučovanie. Moderný spôsob výučby pomocou zážitkov a vlastných objavov, nápadov a riešení vo významnej miere zaujal študentov. Tí aktívne a zodpovedne pristupovali k plneniu naplánovaných aktivít, na hodinách často diskutovali o problémoch, prijímali dôležité rozhodnutia v rámci propagácie a realizácie pracovných činností. Hodiny, na ktorých sa podujatie konalo, tak boli oveľa viac prínosné pre študentov z hľadiska ich aktívneho zapájania do činnosti, ako aj pre učiteľov z hľadiska potreby zmeniť a zlepšiť kvalitu vyučovacieho procesu. Organizátorov podujatia veľmi potešilo pozitívne vnímanie potreby spájania získaných vedomostí s praxou a zapojenie študentov do činností súvisiacich s reálnou praxou, do činností v rámci konkrétneho pracovného zaradenia po skončení štúdia. Po takto nádherne strávenom dni, plnom zážitkov z rôznych oblastí, môžeme zhodnotiť, že výstava gastronómie, obchodu a služieb bola úspešná a už teraz sa tešíme na Logos 2013.